tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť skladovú kartu. Predtým sa však pozrieme na zoznam skladov. Centrálny sklad je v systéme prednastavený a nie je možné ho zmazať. Ak ste menší podnik a nechcete viesť detailné sklady, napríklad polotovary či výrobu, môžete si ostatné sklady archivovať. Kedykoľvek ich potom viete obnoviť. Niektoré podniky majú samostatné sklady pre kuchyňu a bar, no ak nemáte zložitejšiu prevádzku, odporúčame pracovať len s centrálnym skladom, aby bolo všetko prehľadnejšie. Skladová karta predstavuje surovinu alebo tovar, ktorý chcete mať pod kontrolou, či už ide o múku, syr alebo napríklad pivo na výčepe. Novú kartu vytvoríte kliknutím na Nová skladová karta. Najskôr zadajte názov suroviny, aby bol jasný pri inventúrach aj pri receptúrach. Odporúčame používať väčšie jednotky, napríklad kilogramy, litre alebo kusy, a systém si ich potom sám prepočíta na menšie množstva. Ak teda máte napríklad 50-litrový súd kofoly, vytvorte kartu v litroch, nie v kusoch. Uľahčí vám to naskladňovanie aj kontrolu zásob. Ďalej, vyberte sadzbu DPH a nákupnú cenu za jednotku. Tieto informácie čerpáte z faktúry od dodávateľa. EAN kód môžete nechať prázdny, využíva sa najmä pri váženej inventúre. Skladové karty môžete rozdeliť do kategórií, pomôže vám to pri inventúrach alebo filtrovaní položiek. Ak chcete, môžete nastaviť optimálne aj kritické množstvo. Kritické množstvo je hranica, pri ktorej vás systém upozorní, že zásoby danej suroviny sa míňajú. Varianty umožňujú pridať pod jednu skladovú kartu viacero produktov, ktoré sa líšia napríklad veľkosťou, balením alebo iným parametrom. Pomocou konverzie systém vie prepočítať množstvá a sledovať zásoby pod jednou skladovou kartou bez ohľadu na to, v akom balení bol produkt zakúpený. Pri vytváraní skladovej karty nájdete funkciu Povoliť prepočet. Ide o voliteľnú funkciu, ktorá pracuje s prevodom merných jednotiek. Možno ju použiť napríklad v prípade, keď kupujete fľaše vína, ale predávate ich po pohároch. Ďalšou funkciou je prepojenie s položkou ponuky, teda menu. Políčko môžete zaškrtnúť v prípade, že pre danú skladovú kartu nemáte zatiaľ vytvorený produkt a radi by ste s vytvorením skladovej karty rovno tento produkt aj vytvorili. On sa potom s touto skladovou kartou pomocou receptúry prepojí. Toto políčko je možné zaškrtnúť iba v prípade, že karta využíva jednotku kusy. Kliknutím na tlačítko Vytvoriť máte vytvorenú skladovú kartu.